Amo nasilie! Rýchlik výchor, alebo ako by som to nazval, nasilné tornádo! Poď! Hankovce už máme na trati, samozrejme okres Bardejov, stálica Superligy, ktorá... Dnešný rok nestačí, pretože tu máme krásnu 14-ku. Bebe tým! Bardejovskí borci rozbehli svoj požiarny útok. Všetci sme očakávaní, čo nám prevedú. Čakáme sa na projektový úspeši. A predu nám ani čakujeme. Štartovali a vidíme, že základňa im vyšla úplne na 100%. Môžeme sa tešiť na ich pekný čas. Dopĺňame aj rozdeľovateľnú znamku, je práve vyrážano trošku zaváhanie na mašinke, ale určite to chceme dobehnúť. Musíte to do mašine, návodí na vo Spišskom štvorku. Verím, že sa bude dali práve Žiekom, ktoré sú na trati. Poďme, začalo to. Veľmi pekne zapojenie. Samo sa vás už príde za Torontou. Ale už je veľmi hodný. A to bude mať. Oh my god. Thank you.
Hrabovec. Ženy Hrabovec v ročníku 2020 obsadili krásne miesto, skočili na pódium, určite o niečo podobné, ale možno aj v ročníku 2021, ale sme tam prvý pokus na vnitru prvý, ale stále čakáme na vodu. Naši kraj je bez vody, že pán do nás vidie na prázdno a to nám prináša určite. Vysokávský čas v tomto prvom kole. Dočkáme sa vody, samice sú prázdne, obrovská smola. Minulý rok skončili na 24. mieste, ale určite chcú na to zabudnúť a chcú sa nám predieť v lepšom svetle. Poďme na to! Mladí jazyči, zo tie sú barriou, zo tie máme tam nejaké náhani. Mladí kontra, zase do mňa, celú kanál sa volá Soma. Počtu minulý ročník práve toto spískom štúrku s krásnym tretím miestom, ďaká časov sa nás tady mohla, čo nám predieť dnes, bude minulý rok 19.02 a krásne štvrté miesto. Ja si myslím, že teraz máme na lepší čas, poďme, poďme, pekne si to ťaháme do prídu. Zádu fantastický, dokonca spolu do rozhodu. Máš taký ešte pankský koniec. Na každej súťaže, kde ich vidíme, chcú predviesť ten najlepší čas a chcú sa zapísať medzi elitu. Verím tomu, že to vidia aj teraz na prvom kole Superligy. Pokusu. Idem na pravo
transferového kola. Na pevne verím, že to bude uvidíme, čo to bude v ročníku 2021 a teraz sledujeme Keterov, tento je sílu. Nový účastník Superligy ženskej kategórii, ženy Svidník, sa nám v prvom kole predvedli s neplatným útokom kvôli veľkým problémom pri nalývaní. Verím, že to odstránili a teraz to bude fantázia. Vidíme, že chce plávať pozornosť, ktorú by môžem Určite veľká pohoda v tomto družstve. Môžeme ich sledovať už na základni, ktorá vyšla 100%, tak budeme sledovať lepší čas ako to bolo v prvom kole. Kole tu vo Spišskom Štvrtku pred rokom ukázali a dostali sa na krásne druhé miesto. Podarí sa im niečo podobné dnes. Spanila jazda z ročníku 2020 bude pokračovať aj v tomto ročníku 2021. 5 kôl, 5 výťazstiev. Dnes to zatiaľ tak nevyzerá. Poďme na to. Naber, kladi, naber! Pozdobovanie zo všetkých strán pre prosto zvyšné role, ktoré doplnáme na mým prúdávom zo štôly. Poďme na to! Antovci moci! Svým dôžim svoj druhý pokus! Dostávame do druhej časti druhého kola. Ale na pravo.
Mistrę preruszył. Dole, dole, dole! Maksymalne sustrenienie preruszył Mistrę, który odstartował drugi pokus. Więc Hankowiec, wielkie problemy na prównicy. Na lewej stronie, pod! Wiesz? Ausa na trati, musi wylepszować 15-kowy czas. Sledujemy detalnie, ako sa im dá, trošku problémy s ostalicou. Predtým skôršikom, ale Mamzeo potrebuje zamákať, ako som už spomínal, 19.99 z prvého kola. Ide o body, takže Babizom Zenova musia ukončiť svoj požiarný útok, ak chcú zapísať nejaké body. Zatiaľ základňa na jednotku. Počkáme si na modu. Chalanom podarí dostať a zdramatizovať dnešnú súťaž. Už sme si to odštartovali, ďalší požiarný útok, ktorý sledujeme. Máte pušku, máte pušku, pokrovnú. Pri prvom útoku sme rozoberali istú dávku rizika, do ktorého idú prikázať pokuse. A myslím, že je rovnako tak aj teraz. Na prvé súťaž, ale určite ich každý jeden výborný útok poteší, tak pevne verím, že nám teraz predvedú parádny poďať útok. Pozri, jak si veľký. Ženičky starne rozbehli svoj druhý požiadny útok, vpredu zatiaľ na výbornú, zadu tiež. Tak žive do stredenia na druhýce. Tento moment sa štúla, ktorá vybehla na svoj druhý pokus. Tak poďme si vylečiť ten 16. Thank you.
súťaže. V rámci Superligy máme aj návštevu z západného Slovenska. Pavli sa práve vyštartoval na svoj druhý pokus. Čo to bude? Samozrejme mužské kategórie, takže sa vám bude všetko pomiešať. Čo vám prejde, družstvo? Asi nič, bude to neplatné gól, nezapojeného rozdielovať. Obrovská. Pomocníci, ktorí nám predávajú svoj druhý obrovský. Boli zároveň zároveň. Veľké problémy zároveň majú na silný bol, ale svojich zároveň. Stačí na najlepšiu trojku, pojď na formácii.